poslanec Národnej rady Slovenskej republiky a starosta obce Stará Bystrica Ján Podmanický sa narodil 17. mája 1977. Študoval teológiu na Nitrianskom inštitúte Rímskokatolíckej Cyrilometodskej bohosloveckej fakulty a právo na právnickej fakulte Univerzity Komenského. Už počas štúdií veľmi aktívne vstupoval do verejného a politického života. Pri nástupe do funkcie bol vo veku 25 rokov jedným z najmladších starostov na Slovensku. Od roku 2006 pôsobí aj ako poslanec Žilinského samosprávneho kraja. V Národnom parlamente pracuje v mandátovom a imunitnom výbore a vo výbore pre kultúru a médiá. Tie pozície, v ktorých som, tak sa do určitej miery doplňajú, pretože majú taký spoločný cieľ, spoločného menovateľa, a tým je či už rozvoj obce, rozvoj regiónu alebo rozvoj Slovenska. A musím povedať, že vzniká taká určitá synergia, taký určitý súlad všetkých troch pozícií, na ktorých pôsobím. Oveľa ľahšie sa mi vybavujú rozvojové projekty, či už pre našu obec alebo pre Kysuce, v tých pozíciách, v ktorých pôsobím, či už v Žiline alebo v Bratislave. A naopak, povedzme na pozícii poslanca Národnej rady, môžem prednášať tie problémy, ktoré vidím zas tu dole v našich obciach a mestách. Takže tie pozície sa doplňajú, ale osobne sa považujem telom aj dušou za Kysučana, za Starobystričana, takže som lokál patriot, ktorý odtiaľ to pravdepodobne neodíde, ak ho nejaká vyššia moc odtiaľ to nevyženie. Na Kysuciach sa cítim naozaj ako doma a musím povedať, že na Kysuciach je obrovský, predovšetkým ľudský potenciál, ktorý je potrebné využívať a myslím si, že v mnohých smeroch to už Kysučania v Slovensku ukázali. Obec Stará Bystrica, v ktorej vyrastal a v ktorej má svoje pevné rodinné i občianske zakotvenie, sa vďaka jeho premyslenej rozvojovej koncepcii stala známa na Slovensku i v zahraničí. Ľudí do Starej Bystrice láka predovšetkým unikátny slovenský orloj, slávnostne sprístupnený 19. júla 2009, ktorý sa stal architektonickou dominantou upraveného rínku svätého Michala v centre obce. Tak predovšetkým treba povedať, že slovenský orloj nie je dielom jedného človeka, ale na jeho myšlienkovom stvárnení, na jeho výstavbe, na jeho otvorení, na jeho propagácii sa podieľa veľké množstvo ľudí, ktorých mnohých verejnosť ani nepozná, ale bez každého jedného z nich by sa toto dielo ani iné diela vo svete nepodarili urobiť. Takže je to dielo spoločné, je to dielo ľudí a majstrov zo Starej Bystrice, ale aj ľudí a majstrov z Kisúc, zo Slovenska i z okolitých štátov. Zo slovenského orloja vznikol akýsi turistický magnet, ktorý od otvorenia za toho prvého pol roka pritiahol do našej obce už takmer 50,000 návštevníkov a veríme, že tento trend bude pokračovať aj v budúcnosti. Turistický magnet tu teraz máme. Je len na nás, aby sme rozširovali infraštruktúru cestovného ruchu, aby sme postupne rozvinuli aj ďalšie služby, aby Stará Bystrica, Kysuce boli regiónom, v ktorom ten turizmus bude rásť, v ktorom návštevníci nájdu nielen množstvo turistických a kultúrnych atrakcií a zaujímavostí, ale aj ľudí, ktorí sa chopili rozumu a vytvárajú služby a produkty cestovného ruchu pre návštevníkov a ktoré v konečnom dôsledku vytvárajú pracovné miesta a rozvoj celého nášho regiónu. Ján Podmanický má hlboký vzťah k histórii a literatúre a sám je literárne činný. Známe sú jeho diela Za oponou kysuckých dejín, Kysucké povesti či monografia Stará Bystrica, na ktorej sa podieľal ako spoluautor. Získal ocenenia Kniha roka 1999,
najlepšia detská kniha 2002 a v roku 2004 bronzovú medailu Matice slovenskej za literárnu a kultúrnu činnosť. Pôsobí aj ako predseda Združenia miest a obcí Kisúc, predseda Kisúckeho kultúrneho kruhu a ako člen Spolku slovenských spisovateľov a Spolku kisúckych literátov Drizga.